Ahoj, moje meno je Adam, som affiliate manager v spoločnosti Vive Networks, ktorá používa pre svoju afiliácie technológiu CJ a dnes vám ukážem, ako správne vygenerovať odkaz pre vašu stránku. V prvom rade si klikneme v hornej lište v CJ na okno inzerentov, kde sa zapojíme do programu inzerenta, ktorého odkazy chceme využívať. V našom prípade to bude foodshop.cz. Vyhľadáme si teda daného partnera a klikneme na pripojiť sa ku programu. V tomto prípade sa do programu dostaneme hneď, no niektorí inzerenti však neschvaľujú partnerov automaticky a preto na schválenie bude nutné počkať. Následne prejdeme na okno odkazy a klikneme na hľadať. Zobrazí sa nám stránka, na ktorej môžeme vidieť rôzne bannery a ďalšie prvky, na ktoré môžeme odkazovať na našich stránkach. My si pre tento príklad vyhľadáme odkaz na domovskú stránku. Keď nájdeme daný odkaz, klikneme na Získať kód. Následne sa nám zobrazia rôzne formáty kódov v podobe HTML, JavaScriptu alebo preklikovej URL. Keď si danú preklikovú URL okopírujeme a vložíme do vyhľadávača, môžeme vidieť podľa formátu URL, že ide o trackovací odkaz. Ďalšou možnosťou, ako získať preklikovaciu URL pre vaše potreby, je pomocou CJ Deep Link generátoru, a to nasledovne. Stačí nám zadať vo vyhľadávači CJ Deep Link generátor a medzi prvými stránkami by sa nám mal objaviť odkaz na stránku junction.cj.com. Po otvorení stránky nám stačí pretiahnuť tlačidlo na stránke na panel so záložkami. Teraz keď si otvoríme stránku foodshop.cz a preklikneme sa na akúkoľvek stránku, napríklad vybraných botasiek, tak stačí kliknúť na odkaz v záložkách a vybehne nám URL adresa Deeplinku, ktorú môžeme využiť pre náš web. V prípade napríklad sociálnych sietí však ide o neestetický tvar URL, preto je možné taktiež využívať skracovač ako napríklad bit.ly. Tak a teraz môžete rozširovať váš odkaz prostredníctvom vašich stránok a sociálnych sietí a využívať váš program na získavanie provízií. V prípade akýchkoľvek nejasností nás neváhajte kontaktovať na e-mailovej adrese podpora@vivenetworks.com.